Nájdenie vnútorného hlasu v prechodnom období. Vitaj v tejto meditácii venovanej obdobiu medzi zimou a jarou. Február je časom, kedy sa pod povrchom zeme pomaly prebúdza život, hoci navonok všetko ešte vyzerá ticho a nehybne. Rovnako aj v nás sa rodia pod povrchom nové myšlienky, pocity a sily, ktoré ešte nie sú viditeľné, počuteľné. Cítiš vibrácie z rodu ako príjemné zimomriavky, keď ti na kožu zasvieti februárové slnko. Všetko sa pripravuje na svoj čas. Vibruje, štartuje a vrní. Dnes sa spoločne ponoríme do ticha tohto prechodného obdobia. Február je koncom zimy. Je to čas, kedy môžeme dovoliť nášmu zranenému vnútornému hlasu, našim obavám, aby sa ukázali vo svetle a premenili sa na silu. Mnohé z nás sa možno ocitli v tichu zo strachu. Strachu z toho, že nás nepochopia, že nás odmietnú alebo že stratíme niečo, čo nám bolo drahé. Možno sme stratili schopnosť hovoriť zo strachu. Že nás zraní pravda, ktorá bude prúdiť z našich úst, alebo že zrazu zistíme, že už nemáme nič, čo by stálo za to povedať, za čo bojovať. Ale práve teraz, v tomto tichu, sa rodí nový hlas. Je možno krehký, no silný v tom, že sa nebojí byť pravdivý. Dnes budeme v tomto tichu hľadať svoj hlas, svoju pravdu, svoje ja. A aj keď sa zdá, že sme dočasne uviazli v tme, v tejto medzere medzi tichom a svetlom sa skrýva naša obrovská schopnosť opäť sa postaviť a povedať, čo potrebujeme. Pretože nový hlas je náš a bude stále tu, kým sa rozhodneme opäť ho vypočuť, opäť mu dať voľnosť, dôverovať mu a uzrieť svetlo sveta. Pohodlne sa usaď alebo si ľahni. Zavri oči a všimni si, ako a kde sa tvoje telo dotýka zeme. Cíti jej oporu, ako ťa drží a nesie. Je teplé alebo chladné, mäkké alebo tvrdé. Začni s vedomým dýchaním. Nadýchni sa nosom na 4 doby. 1, 2, 3, 4. Zadrž dých na 2 doby. 1, 2. A pomaly vydýchni ústami na 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Predstav si, že každý nádych je ako čistý vzduch februárového rána, svieži a ostrý, plný potenciálu. Každý výdych je ako topiaci sa ľad, odtekajúci potokom, nesúci prečistenie, uvoľnenie starých zádrží v tele a mysli. Predstav si, že s každým výdychom odchádzajú všetky pochybnosti, ktoré ťa presviečali, že nie si dosť dobrá. S každým nádychom do seba príjmaš liečivú silu, ktorú si zaslúžiš. Uvoľni sa a nechaj telo, myseľ i dušu dýchať v pokoji, v tichu, v pripravenosti. So zavretými očami prenies pozornosť na svoje telo, bez hodnotenia, len s jemnou zvedavosťou si všimni, kde cítiš napätie. Skontroluj, kde držíš stiahnuté svaly. Je to tvár, čelusť, oči, jazyk, krk, ramená, chrbtica, stehná alebo chodidlá. Dovol si s každým výdychom jemne uvoľniť toto napätie. Už ho nepotrebuješ. Uvoľni čelo, nechaj obočie zjemniť, oči odpočívať v tme, sánku nechaj oddychovať. Predstav si,
že napätie sa roztápa ako ľad pod prvými slnečnými lúčmi, pomaly, prirodzene, bez úsilia. Presuň sa k ramenám, s výdychom ich nechaj klesnúť, ako by si zložila ťažký batoh plný bremien, ktoré si nosila, možno až príliš dlho. Bremien pochybností, podceňovania, nevypovedaných slov. Dovolím odísť. Pokračuj k rukám. Cíť, ako prsty meknú, ako v nich mizne napätie. Nechaj hrudník rozšíriť s nádychom a s výdychom jemne uvoľni brucho, boky, stehná, lítka a chodidlá. Vnímaj, ako sa tvoje telo stáva ľahším, ako by sa v ňom objavoval nový priestor pre nové myšlienky, pre tvoj vlastný hlas. Cíť, ako sa tento priestor jemne rozpína a z jeho stredu vyžaruje teplo. Šíri sa tvojim telom ako liečivý dotyk. Teplo, ktoré ťa objíma, ukotvuje a vracia späť k sebe samej. Sústreď sa na prítomný okamih. Dovoľ si otvoriť sa obrazu, ktorý sa pred tebou pomaly odhaľuje. Predstav si február ako tichý, pokojný mesiac. Navonok vyzerá, že všetko ešte spí, zahalené do chladného ticha, ale pod povrchom sa už prebúdza nový život. Niečo sa pripravuje, klíči v hĺbke, v tichu, mimo zraku, tak ako ty. Stojíš na brehu potoka. Chladný vzduch ti jemne hladí tvár, ale nie je nepríjemný. Je svieži, čistý, plný potenciálu. Potok pred tebou je ešte čiastočne pokrytý tenkou vrstvou ľadu. Svetlo februárového slnka sa odráža na vodnom povrchu. Iskrí sa v drobných prasklinách. Pod tenkým, krehkým ľadom však prúdi život. Jemný, vytrvalý prúd, ktorý nikdy neprestal tiecť. Počuješ jemné praskanie ľadu, ako sa drobné kryhy pomaly uvoľňujú, oddeľujú od seba. Pri žblnknutí počuješ kvapky vody, ktoré padajú späť do potoka. Jemné a neúnavné. To je zvuk zmeny. Zvuk obnovy. Zvuk odvahy byť trpezlivá, kým sa všetko ukáže navonok. Pozri sa do vody. Na hladine vidíš svoj obraz. Možno je neostrý, pokrivený kúskami ľadu, zdeformovaný pohybom vody pod povrchom, ale keď sa pozrieš pozornejšie, uvidíš niečo viac. Pod týmto nejasným obrazom je tvoja skutočná podstata. Jasná, silná a odhodlaná. Nie je závislá od toho, čo vidíš navonok, pretože v hĺbke vieš, kým naozaj si. Načahuješ sa a ponoríš ruky do vody. Je chladná a osviežujúca. Cítiš, ako ti voda jemne obmýva prsty, zápestia. Pomaly stúpa vyššie cez predlaktia, ramená až k srdcu. Tento prúd odnáša všetko, čo ťa doteraz ťažilo. Pochybnosti, obavy, pocity nedostatočnosti. S každým výdychom cítiš, ako sa tieto staré nánosy uvoľňujú a odplavujú preč. Voda ti pripomína, že aj keď bola zmrznutá, nikdy sa nevzdala svojho prúdu. Tvoja sila, tvoj hlas sú rovnako vytrvalé. Možno boli ukryté pod vrstvou ticha alebo strachu, ale nikdy nezmizli. Boli tam,
čakali, kým sa rozhodneš znovu ich vypočuť. Vyber ruky z vody, dýchaj. Cíť, ako sa v tebe prebúdza vnútorný prúd, rovnako jemný, ale neúnavný. Vie, že tento prúd je tvoj, tvoja pravda, tvoja sila. A keď budeš pripravená, pomaly sa vráť späť s pocitom ľahkosti, čistoty a vedomia, že tvoj hlas tu vždy bol. Stačí mu len načúvať. Keď si pripravená, nechaj tieto slová zaznieť vo svojom vnútornom priestore. Neponáhľaj sa, len počúvaj, ako sa jemne odrážajú vo vnútri teba. S každým nádychom a výdychom ich nechaj preniknúť hlbšie. Teraz so mnou môžeš potichu opakovať afirmácie pripravené k tejto meditácii. Môj hlas je dôležitý a zaslúži si byť počutý. Nachádzam odvahu konať, aj keď cítim strach. Nie som definovaná svojimi zlyhaniami, ale silou, s akou sa postavím znova. Vo mne sa ukrýva sila, ktorá nikdy nezmizla, iba čakala na svoj čas. Som hodná lásky, úspechu a pokoja. Opakuj ich pomaly v rytme svojho dychu. Nechaj ich preniknúť hlboko do svojho vnútorného sveta, kde môžu klíčiť, rásť a stať sa súčasťou tvojej pravdy. Ako preniesť túto meditáciu do každodenného života? Nejde o veľké zmeny, niekedy stačí len jemné pripomenutie, malý nádych alebo otázka, ktorá ťa vráti späť k vlastnej sile. Krok 1. Spomeň si na prúd pod ľadom. Keď čelíš pochybnostiam alebo sa cítiš stratená, predstav si ten potok z meditácie. Aj keď je pokrytý ľadom, prúd pod ním nikdy neprestáva tiecť. Tvoja sila, tvoja pravda sú stále.
Aj keď ich práve necítiš, stačí si na ne spomenúť. Krok 2. Pýtaj sa samej seba, čo by som urobila, keby som sa nebála. Táto otázka ťa jemne navedie k tomu, čo je pod vrstvami obáv. Odpoveď nemusíš hneď uskutočniť, stačí ju len počúvať a možno zistíš, že ten strach je len tenkým ľadom, ktorý sa môže začať topiť. Krok 3. Vedome dýchaj v náročných chvíľach. Keď cítiš napätie, zadržuješ dých alebo máš pocit, že sa strácaš. Spomeň si na dýchovú techniku z meditácie. Nadýchni sa zhlboka, ako keby si vdychovala svieži februárový vzduch a s výdychom si predstav, ako sa v tebe topí vnútorný ľad, pochybnosti, napätie a staré vzorce. Stačí pár vedomých dýchov na návrat k sebe. Krok 4. Pestuj trpezlivosť k sebe. Niektoré zmeny rastú potichu. Podobne ako semienko pod zemou, aj tvoj vnútorný hlas a rast nie je vždy viditeľný hneď. Pripomeň si, že aj ticho má svoju silu. Dovol si byť trpezlivá, jemná a láskavá sama k sebe. Tieto malé rituály môžu byť ako kotvy, ktoré ťa vrátia do prítomnosti, keď sa stratíš v každodennom zhone. Začni pomaly prehlbovať svoj dých. Vnímaj, ako sa tvoj hrudník jemne dvíha a klesá. Pocíť spojenie so svojím telom. Pohni prstami na rukách a nohách. Precíť ich teplo, ich prítomnosť. Možno sa jemne natiahneš. Keď budeš pripravená, otvor oči. Neponáhľaj sa. Dovol si ešte chvíľu zotrvať v tichom priestore medzi vnútorným a vonkajším svetom. Pozri sa okolo seba, vnímaj farby, svetlo, tvary, ale predovšetkým nechaj doznieť pocity, ktoré si v sebe objavila. Nesnaž sa ich hneď pochopiť alebo uchopiť či konať. Stačí ich cítiť. Nezabudni, že tvoje svetlo nikdy nezhaslo. Možno len ticho čakalo na ten pravý okamih, aby sa znovu rozžiarilo. Ďakujem ti, že si dopriala tento čas spolu so mnou. Nechaj tvoj vnútorný hlas silnieť každým dňom viac. Jemne, ale neochvejne. Nech sa v tebe prebúdza presne vtedy, keď ho najviac potrebuješ. Teším sa na ďalšiu meditáciu o týždeň. Ďakujem ti. Vidíme sa na YouTube alebo Instagrame. Krásnu dobrú noc